No, to dáme preč. A... No, to by teoreticky mohlo byť, ale teraz by som chcel sklo. No dobre, ale... Kde máme sklo? Sklo ešte asi nemám. Tak ideme voľaký písek naťažiť, hádam bude dobrý. Wow, to čo je? Koľko skla budem potrebovať, to neviem. Koľko písku vlastne to na to sklo? Počkaj, však ja nemám pec, aha. Potrebujem pec. Houston, máme problém. Takže ešte na pec nemám. Takže čo nám ostáva? Musíme ísť do jaskyne. Toto necháme tuto zatál, toto dáme zatál sem, toto sem a ešte by som si mohol vykraftiť, čo by som si mohol vykraftiť? Voľaké tie one, čo budem potrebovať? Aha, takže paličky, uhlie, aha, paličky a uhlie. Takto, takto. Takto, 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 toto, lebo si to všetko osvetliť. Beka panik mu dá toto kúkať a stavať, takže uvidíme. Pohne, jo, ale ich tu mám. No dobroš, to troška mineme to a zase nám to hádam zíde, ne? No hádam, hej, toto možno odložiť do nich, to nebudem potrebovať na výprave. Takže ideme sa pozrieť do tej jaskyne. Dúfam, že tam nezahúčim. Toto. Zás tu mám bordel v semínkach. Myslím, že by sme mali byť ready. A tento stolík zatiaľ potrebovať budem? Nebudem, alebo ako? No dobre, asi by som sa mal nájsť. Kámo, to trvá. A ideme do tej jaskyne. Dúfam, že tam nezahúčim. Ideme tam pokúkať, čo tam všetko je, respektíve není. Ale typujem, že tam jedného kámoša nájdem, ktorému sa to ľúbiť nebude, že som ho zamuroval. Počkaj. Tak, okej. Dáme sem. Ešte si tu? Dúfam, že ma neprekvapí. Lebo to by som bol veľmi nerad. Neviem, či to tam je dobrý nápad to dávať, ale tak uvidíme. Že ideme ťažiť chvíľačku a uvidíme, čo nás čaká dole. Aj skeletoni. Dúfam, že ma nezbada. Hnusný skeleton. Ale tu kopu uhlia. To sa mi páči. Ideme tady to. Videl ma? Nevidel ma. Fajn. Začkaj, tu je hlina. No jasné. Takže skeleton ma nevidel, to je dobré. A tu si musím spraviť cestičku, aby som mal do tejto jaskyni a chodiť. Pretože tu budeme ťažiť zlato, diamanty, všetko možné. Nebudem sa mu tam musieť motať po okolí, keďže tu mám takúto nádhernú, delikátnu jaskyňu. Toto dáme sem, toto dáme sem, toto dáme sem. Fajn. To by sme mali a teraz to tu dokončíme, pretože nemám rád nedokončené oné veci. Takže toto dáme takto. Takto. Pekne. Až tak. Ten bude padať. Ešte, že mám dosť oných podkoviček. Fajn. No. Není to zrovna najkrajší pohľad, ale tak. Za to bude musieť stačiť. Dočkaj, ešte tento strop by som si mohol troška zväčšiť. Ak si tu hlavu nebudem búchať, keď to budem oné skákať tu. Či... No poďte. Oni sa sem nedostanú. Kámo, stríľaš po mne? Áno. Voľako ti to nejde. Voľako ti to nejde. Čo by som ti tam mohol? TNTčko nemám ešte. Aby som ti tam šupol TNTčko, kámo. Au. No pekne. No, funguje to. Ale tu nemám svoje veci. A mám. No, takže teda dokončiť. Je tu voľado? Našťastie není, ale tu som videl voľaký zelený kameň. A ten by sa mi mohol aj hodiť, ne? Čo toto rozšírime. Takto. Aby som tam nezaučal, lebo To by bylo průser veliký. Ještě toto dáme preč. Počkej, to byla tuším ta zelená věc, tam byla asi myť. No jafný. Jafný, že to byla myť, neže kde je? Hen. Vůle, jako moc zombákov je tu. No pojď zombík, pojď. Dáme si 1v1. Dobre, zombák je dole. Začkaj, tam boli oní creepery, dúfam, že ma nezbada, lebo to bude prúser veliký. Dobre, schodíky by mohli byť takto, aby som to mohol vyskákať, lebo keď tam zaučím, tak to nebude dobre. Chlapci, mňa si nevšímajte. Podľa čo som zebral, nevím čo som... Je tu to moje... Počkaj, naseremo. Wow, kámo. Tak to bude delikátne. No, ideme za ní z veci. Ale rád by som akože vykraftil aj pec. Lenže ešte nemôžem. Ideme si tu odložiť volačo. Pretože máme dosť uhlia. Tak, pazúrik. Kameň. Kameňa mám vás, než by som chcel. Ale tak, to do ruky. To mi daj sem. Nech tam svítim. A ideme naspäť. Potrebujem teraz ťažiť a to mi prasátko, vidíš to? Takže ideme ťažiť prasátko, tebe čo mám dať? Bola keď tie suroviny, čo by sa mi zišli, pretože... Kámo, to čo sú, jakí zombíci? A bude fight chlapci. Dúfam, že neumrem. Umrem. Preč, preč, to nemá zmysel, do žranici tam ísť, vôbec. Idete za mnou, chlapci? Jeden. Á, poď, no poď, no poď, neboj sa nič. Jeden. Á, ten má zlaté brnenie, mohol by si mi ho dať. Čo ty na to? Dáš mi to zlaté brnenie, nedáš? No poď. Počkej, tu musím ťa zebrať krompáčom. No, jasné. Ach, jaj. No, ale volám, čo som dostal. Ukáž? Toľko námahy. No nič, ideme stavať záhradu. To budem riešiť potom tú baňu. A záhradku by som chcel kde? Tuta. Bejsku dokončíme potom. No to si to vyčistiť. Takto. Počkej, ale to by chcelo reel. 2. A toto za to odložíme. Takto reel do ruky a dávaj, Karle. Ja budem mať záhradku. Potrebujem veľa žrala. A ideme sem. OK, záhradka vyvolá. Teraz čo budem potrebovať? Keď toto asi nič. Á, už môžem, pec, daj sem. OK, máme vykraftenú pec. Zas nemám drevo. Mám tu voláte drevo? Brezové drevo. Môže byť aj tak ho nevyužívam, takže spravíme si z neho niečo. No, desky. Desky ja typujem, že to bude z desek, ne? Aj paličky budú treba. Výborné, aj paličky budú treba. Kto? Co? Kámo, toto je jaké otravné, hej! Kto? A ešte... Aj paličky vyrobíme, toto vyrobíme. To paliček bude veľa. Veľo palíček budeme potrebovať. A teraz by som potreboval toto. Dosky nemá, takže aj dosky. Takto. Teraz bude treba toto. Žiaké veľké... Čo je zás? Uvidíme, žiaké veľké to chceme. A rád by som to ťahal. Od tejto vody, aby som to nemusel zavlažovať. Takže toto budeme musieť. Takto. To si to tu zarovnáme pekničko. Tak Toto som zrovna nechcel. Ale tak hádam nejako to zvládneme. A ťahal. Tu mám vodu, ale záradku som chcel hentam. A budem potrebovať kýbel na to. No nevadí. Tak ho budeme mať takto. Takže tu budeme mať aj zvírenci. To bola taká malá zárada, ne? Počkaj. Ne. Likvidujem ju. Tak a spravíme si záradu tuto. Aby som mohol okolo nej behať. Tu bude toľko žrala. Až hrúza. Dobre. Takto. Zatiaľ to necháme len takéto malé. A uvidíme. Počkaj, ne. Dobre, licuje to. Necháme takúto, ale mám volačo nasadení. Dúfam, že tam mám volačo nasadení. Lebo keď nie. Brzo sadenica, semienka, pšenice, z toho máme hleba. Ale uviďas. Ustonia, cukrová trstina, brezová sadenica, nezájem. Aha, ja som ešte volačo zabudol. Sorač, dámy a páni, za to. Nepotrebujem, toto tiež Okej, z bordel to potom upraceme. No, ale čo by to chcelo? Toto. Tak. Typujem, že bez vody to raz nebude, ale čo už? Zas tu máme týchto. Preč. Do vody, rýchlo. No, fajn. Ale ja by som chcel, ne? No, musím ísť na železo. Sakra práce. Prečo som to dal? Nevadí. Počkaj, to nie je dobré. To mal dať tuto. Nech to máme nejaký ten systém, ne? Dobre. Toto by bolo. Teba opravím potom. Teraz sa s tebou zapodívať budem. No. Ale chcelo by to železo, ale ja nemám brnení. To je ten problém. Viete, tam pôjde bez brnenia, to není dobré. Kámo. No, takže potrebujem kýblik a musím ísť tam, kde som nechcel ísť. Musím ísť na železo, lebo potrebujem vodu. No, ale to budem ťažiť potom. Ukáž, čo mi dáš ty. No. Piesok. Uhlie. Piesok. A uhlie. A vypaluj kocečky. Ja idem za talone. Tuto. Ideme pozrieť, či tam mám kámošov. Ideme do bani. Čaute, jako? Je tu Vlado? Ale tu není nič, žiadne železo. Počkaj, čo tu vidím? Meď. Fajn. Máme meď. Dobre, kamene som síce neste, kameňov mám dosť, ale tak tam zelené. Tam je volačo s fialovými očami. Dúfam, že ma nezbada. Ačka tam by som nerad zaučal. Majú fialové oné luky. Ale to by mi mohol dať, to by sa mi hodilo. Ukáž, čo je tu dole. Musím na spodek s tým ísť. To bolo aké nové kamene tuto. Ale že tu sú žiadne nerastné suroviny takto blízko. Teda aspoň nič tu nevidím. Už som potreboval železo. Ale nevidím ho. Tam je uhlie. Takže za tým fialovým oným krasavcom. Vyprovokujem ho, nedojde za mnou, ale mohol by. Jedečkaj, to sú skeletóni a zombáci. Uvidia ma? Hádam, nie. Ten ma zbadal. Preč? Ide za mnou? Kde si? Kámo, ale však tu nič není, ani tu nič nevidím. Kde sú všetky suroviny? Hrúza. A zase keď pôjdem až hen tam dole, tam zahučím. A to by som akože nerád. Pretože nemá žiadne brnení ani nič. To sa mi nelúbi. Ten má zmerčev, ale nepôjde za mnou, lebo nemôže. Počkaj, ja si idem zebrať aspoň. Tu odkopeme, spravíme si tu schodíky. Nevidí ma, furt ma nevidí. Už ma zbadal. Ale nie. Sakra. Neostalo tu nič? Sakra. Takto som dopadol. Ahoj, co ten uděláme? Ale máme veď, to je hlavné. Ukáž, co robí naše sklo. Ah, fajn. A mám len jedno? No musím jít na písek teda ještě. Taká práce je. Nemám brnění, potřebujem brnění. Aj. Ačka, ale čo, kde zeberem písek? Musím si s tím poradit nějako a zacpeme díru. A potřebuje písek a ten písek je tu. No nič, jdeme si spravit ještě pár sklíček, jdeme dokončit dom teda, keď nemůžeme stěžit suroviny. No, fajn, toto máme. A ještě potřebujeme sklo. O, prasátku. Tě budeme potřebovat za chvílečku, vydrž. Dobré, jdeme si to dostávat teda. Tak. A ještě budeme potřebovat koliko? Jeden, dva. Ještě dvě. No, už nepotřebujem. No. Výhled bychom mali. Ale čo včul? No, teraz by to stělo okna tuto. Tuto. Takto. OK. No. Celkom famózně toto vyzírá. To. To. Takto. A ještě tu. OK, a tuto to spravíme takto, takto, takto. No, zatal to provizorně, ale ozelen, že provizorně může být, o tom to ještě upravíme nějako. No, teraz čo by som chcel? Tu budeme mať velkou výrobňu a bejvák bude hore. Čiže teoreticky, aj z terasu, jdeme pozrieť zvonka, jak to bude vyzírať. Kto, kaž toto. A preč, čo? Bude tam nějaký odkaz? No, wow, ale teraz nepotrebujem. Čiže to dáme preč. A už tu mám prasátko. A mohli by sme teoreticky akože upraviť aj toto. Toto tu už nepotrebujem. Dáme preč. Teraz môžem dať preč toto. Okej. Prasa iba preč. Dáme to preč. No, dobré. Ten spodek ešte na volačo využijem. Nevím na čo, ale využijem. No. Kaž, čo máme tu? Si spravíme cestu normálnu. Aby som tu mohol chodiť. Pretože typujem, že to sa dostanem do tej jaskyne hentam. No dobré. A nějaké to ovocíčko, zeleninku, alebo takéto věci. Nemáme? Proč nemám oné? To prdelí práce. Jají! Nechcem sa zviesť. Počkaj, ale dostal som sa sem dole. Teoreticky by som si tu mohol cestičku spraviť hen tam, pretože tam budem chceť ísť. No, tak daj mi kameň. To je moc nízko, tam by som nerád padol. Nie! Zase! Takrát. To som posral. Potrebujem cestičku. Tento strom mi tu akože zatiaľ nevadí, tento nechám. Potrebujem cestu hentam. A tu by som si teoreticky mohol aj prekopať, aby som mohol ísť do kolečka. Aby som mohol ísť do kolečka. Ukáž, čo to poví, keď to tu odkopem. Počkaj, hľad s týmto. Toto dáme preč. To čo je tu postavené? Toto tu postavím, hej! Toto chcem. Sa bude hodiť? Kámo, ale to je koľko to? Oh, železo. Ja za našu železo. Ale nevím, či ho bude dosť. Ačkaj, toto chcem. Ukáž, bude to ešte nejaké? Mohlo by byť. Želiesko nejaké. Nevadí, spravíme si cúru. A, dve železa, to není moc. Čekal, že toho bude vácej. Svetla sem pustíme. A chcem ísť k té láve. Aha, tam je creeper. A, už má zmerčev. Dojde sem. Evidentně má problém s vodou. Aha, evidentně má problém s vodou. Chudá creeper. Ta láva sa zejde. Potrebovať obsidian a vestiť do pekla. On zatopí ten creeper? Tam je stále. On začlunkuje. Creeper čo začlunkuje? Počkaj, ale toto by som mohol zaslepiť, lebo toto zaučím jen na radosť, čo by som akože nerád. Keby sa to stane. No fajn. Dobre, máme toto zaslepené. Čo kámo, máš problém sa ke mne dostať? Hej? Máš problém? Ha, chlapci. Kámo, keď teraz po mne strelíš, tak máš útrum. A noc. Začína noc. A ja môžem kopať. Po mne nikto nejde zatal. Zatal. Počkaj, ale toto by som si to opraviť, pretože máme veľkú dzúru. Okej, toto dáme preč. Kto? Kámo, ty keď po mne strelíš teraz. Au. Už nemám, zase budem musieť ísť vyrobiť. No ale musím upratať tú len benničku. Či čo to mám? Lebo tu toho máme voľako veľa. A to není dobré. Pretože mi to tu všetko zasírá. Počkaj, ten bublenkové maso, to bude good. Potrebovať veľa takýchto vecí. A čo to budem potrebovať ešte? Aha, tam za to všetko máme. No, môžeme ísť naspäť do diery. Mám tu voľakú tú hlinu, nech to nejako vypadá. Pozri na toho smrada. Kámo, keď tu teraz pleskneš, ide za mnou? Ide za mnou, fajn. Poď, nech ti jednu uvalím. Ide za mnou? Tu som, hej. Auuu. Ukáž? Nič moc. Čakal som od teba viacej, kámo. Ale evidentne si mi to akože... Ja som chcel tú hlinu. To, takto. Čo nie, pretože môžem. Tam je strom, ten potom spravíme nejako. Okej, tak to aby som mohol chodiť aspoň na začiatok. Nejde za mnou nido? Nido, fajn. Okej, ale tu máme dzúru, tu musíme opraviť. Fajn, a teraz by som sa chcel dostať k tej láve. Lenže tu musím takto celé obkopať, nevadí. Nevím, jak je to ďaleko. Oho. Oho, čo som tu našel. Kámo, tak ja bývam pri sopke. Ja bývam pri sopke normálne. Tak ale to som nevedel. Dobre, počkaj. Tak to spravíme takýmto štýlom, že to otvoríme celé. No a som tam, kde som chcel byť. Vynikajúco. Čo to bolo? Čo to bolo? Podívaj sa, koľko medí je tam. Tu schodíky? Sú tu schodíky. Aha. Vydolujeme meď. Hádam, ju tu nenechám, ne? Á, ty kamenné nástroje nevydržia nič. Kámo, koľko uhlia je tu? Aha. By sme mali. Okej, môžeme prechádzať. Famóznu jaskyňku tu mám. No tak, díky. Smrad. Jaskyňa za jaskyňu. A to sa mi páči, pretože budem... Hej. Skoro som si ohral predielku moju. Odspeme. No dobroš. Ideme skúsiť vykratiť kýblik, pretože do tej našej záhradky sa ten kýblik bude hodiť. No. Ale počkaj. Ukáž mi toto. Čo to spraví, keď to tam dám? Som zvedavý, koľko toho bude. No, fajn. Tak už si máme brnění. Brnění, bože. Kýbel. Nie, to ještě jedno železo. Tak, ale dáme vypalovať, dáme vypalovať meď. Tože medí mám dosť, aj uhlia mám dosť, čiže dáme robiť ingoty. Nech sa robia ingoty a ja by som mohol spraviť čo? Sem, tam prísem, teoreticky. Takto, toto bude treba. Chodík nepotrebujem, no zavada. No oho, však ono to rastie bez oného, bez vody, vynikajúco. Ale ešte by som potreboval železo. A železo som našiel kde? Hen tam. Čože budem musieť ísť. Kopať. No nič. Ešte skontrolujeme toto. Poliev. Ukáž mi to brnení. Toľko železa. Toto je čo? Metlička. Či by mi bola metlička. No, niečo tu vyrobiť môžem. Ukáž. Jedna truhla. No počkaj, ale tú truhlu si dám sem hore. Kámo, to zo zbudělných vecí. Stavebný materiál a podobně. A idem to asi presťahovať. Třeba nebude. Idem si presťahovať. Mám na to 5 minut, ale mi to zmizne. Okej. Máme všetko. Takže zás creeper, čo? Au. Pekná dzurka. Zombie masa, budeme bublinkovať chvíľačku. To budeme mať oné a tu budeme mať továrne. Nevadí. Toto. Pod okno. Počkaj, dám to asi tak. Toto. A tuto. Aby som mal prístup. OK. Takže to by sme mali bejsku. Takže ak sa ti video páčilo, vidíme sa pri ďalšej epizódke.